sa do turajúce? Kto sa do turajúce? Kto sa do turajúce? To vždycky musí byť na nejakom videu. Ináč nebol on. Chytím ťa? Chytím ťa? Christopher, nechaj ho teraz. Chytím ťa? Čo robíš? Čo robíš? Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Ukáž, ako robí koník. Ako robí koník? Ticho, buď ticho. Ako robí koník? Christopher. Chris. Ako robí koník? No ukáž. Ako robí koník? Tak. Ukáž. Taký budeš veľký. Ale ako robí koník? Ako robí koník? A vidíš, že to bude natočíš polku z hlave. No ukáž. Tak robí koník. Ešte. Ako robí koník? Ukáž. Čo to je? Co to je? Ako robí koník? Tobiga, ukážeš rybičku? Ukáž rybičku. Ukáž rybičku. Tobi, ako robí rybička? Tobi. To je zmontovaný kom s rybičkou. Tak toho chytíme, tak toho chytíme. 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 Koho je toto noha? Koho je toto noha? Koho je toto noha? Robíš tani, tani? Tobi, tani, tani. Tani, tani. No, tani, tani. Tani, tani, tani. Ale nie, že sa búcháš. On to robí naschvál. Tobi. A čo je to? Náladovosť. Čo je to? Chytíme ho. Chytíme ho. Chytíme ho. Chytíme ho. Stavilo Mimi. Chytíme ho. Chytím ťa. Chytím ťa. Chytím ťa. Hej! Čo je to dávaš? Chytíme ho. Čo je to dávaš? Chytíme ho. Mama to tu chce. Mamička, mám dať toto, keď nevládzem. Tak robí koníček, že? Tak robí koníček. Aký bude veľký, Tobiasko? Taký. Taký. A povedz, teta. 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 A povedz, pápa. Tobik. Pápa. Pápa. A povieš čau. Povedz čau. Čau. No povedz čau. Čau. A čo ešte povieme, Tobiasko? Čo ešte povieme, povedz. No, no. No, no. No, no. No, no.
A povedz ja. Ty. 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 Povedz ty. Ty. Rob rybičku. No, Tobiasko, povedz ja. Ja. Tak to rob. Moje brúško. Moje brúško. Neurobíš koníka? No, povedz ja. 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 A povedz ty. Ty. Ja. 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 A povedz. Ty. Ty. Moje zlaté. Papa. Papa. Povedz. Papa. Tak robí rybička, no. Tak robí rybička. Tak. Chodíme. Ua. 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 Robíme tany, Tobiasko? Urobíme? Urobíme tany? Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku. Nezrúcaj, nezrúcaj, dobrá piecka. Na zimu, nemá každý perínu, perínu. No, rob tany. Tra la la la, la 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 la, tra la la la, la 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 la, tra la la la, la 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 la, tra la la la, la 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 la. Nebudeš tancovať?